drahí bratia a sestry, aj keď so Svätým písmom máme možnosť sa stretávať každý deň, veď prakticky vždycky, keď slávime Eucharistiu alebo vysluhujeme akúkoľvek inú sviatosť či nejakú sveteninu, tak vždycky sa pritom číta z Božieho slova. Cirkev si odpradávna uvedomovala, že je to neodmysliteľná súčasť nášho kresťanského povolania. A napriek všetkému, Svätý otec František pokladal za dôležité ešte aj túto nedeľu takým výnimočným spôsobom zasvetiť práve Božiemu slovu, aby nám pripomínal o dôležitosti toho hlasu, ktorý sa rozoznieva v našich životoch. Každý jeden z nás sme už mali možno ten svoj príbeh s Božím slovom. A ja si veľmi spomínam práve na tie začiatky, kedy mňa Sväté písmo zaujalo. Bolo to už ešte v minulom storočí. A spomínam si, bol som vtedy ešte stredoškolák a na jednej, neviem, či to bola kázeň alebo iba nejaké také stretnutie s kňazom, to si už veľmi presne nepamätám, ale ten kňaz povedal jednu vetu, ktorá ma veľmi oslovila a zaujala. Hovorí, že sa veľmi teší z toho, že je rok C, v liturgii máme rôzne liturgické roky A, B, C, čiže v takom trojročnom cykle čítame aj z toho Božieho slova, zhodou okolností aj dnes, aj v tomto roku máme ten liturgický rok C. A hovorí, že veľmi sa teší, že nadchádza rok C, pretože sa bude čítať Lukášovo evanjelium. A že ten evanjelista je úžasný, že veľmi sa teší na každú jednu nedeľu, kedy si vlastne vypočujeme slova Evanjelia podľa Lukáša. Veľmi ma to oslovilo. Vtedy som ešte nerozlišoval nejaké tie liturgické roky alebo nejaké tie čítania, ale že keď ten evanjelista Lukáš je takým úžasným autorom, ktorý takým úžasným spôsobom zapisuje Božie slovo, tak to bolo niečo, čo vo mne osobne vzbudilo takú veľkú zvedavosť nad Svätým písmom. No a začal som ho pomaličky aj s pomocou spoločenstva, do ktorého som patril, tak sme ho začali takto spoločne pomaly čítať a rozjímať nad ním. No a od toho momentu sa evanjelista Lukáš stáva pre mňa osobne takým veľmi dôležitým sprievodcom, ako chápať Božie slovo. Evanjelista Lukáš je výnimočný práve v tom, že nám ponúka niekoľko takých vecí, podobenstiev, rečí a príbehov s Ježišom Kristom, ktoré iní evanjelisti nezapisujú. No a som presvedčený o tom, že tá dôležitá vec, ktorá z neho robí výnimočného autora, je práve to, že on pokladal Božie slovo za živé. A obzvlášť to zdôrazňoval. Dokonca aj dnes čítame prvé verše z Lukášovho evanjelia, kde sa píše o tom, že evanjelista Lukáš sa rozhodol túto radostnú zvesť o Ježišovi Kristovi vyrozprávať konkrétnemu človeku. Hovorí sa tu o Teofilovi. A celkom isto teológovia nie sú v tom jednoznační, či sa jednalo o nejakú konkrétnu osobu, o muža, ktorý sa takto volal, alebo je to nejaký taký symbol, taká symbolická osoba, ktorá má predstavovať každého človeka, pretože Teofil, to grécke meno v preklade znamená priateľ Boha, alebo ten, ktorý má Boha za priateľa. No a je to úplne jedno. Lebo čo je dôležité práve to, že pre evanjelistu Lukáša je Božie slovo živé, ktoré je adresované konkrétnemu človeku, každému jednému z nás. Je to slovo, ktoré má neuveriteľnú moc vytvoriť z ľudí, ktorí sú možno aj cudzí, ktorí sa nepoznajú, má možnosť vytvoriť z nich jedno spoločenstvo, to Kristovo tajomné telo, akým cirkev nazýva práve apoštol Pavol. Zhodou okolností čítali sme o tom aj v druhom čítaní. Niekoľko veľmi takých dôležitých momentov, ktoré sú práve v tomto Lukášovom úryvku pre mňa dôležité, tak z toho množstva vyberie možno ten jeden. A to je to, že evanjelista Lukáš zapisuje Ježišove slova. Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. To je reakcia Ježiša Krista na krátky úryvok z proroka Izajaša, kde sa hovorí o tom, že duch pána zostupí nad nejakú osobu, že sa bude ohlasovať radosná zvesť a pre všetkých, nielen pre tých, ktorí sú bohatí, ale aj pre tých, ktorí sú chudobní, ktorí nemali k tomuto prístup. Bude sa ohlasovať o tom, že tí, ktorí sú v zajati niekoho, že odrazu sú slobodní, že tí, ktorí sú utláčaní, tak môžu sa tešiť z tejto voľnosti, z tejto slobody. No a evanjelista Lukáš, veľmi ho to oslovilo, kedy Kristus na to povedal: dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste počuli. Je to pre mňa oslovujúce práve kvôli tomu, že z jednej strany evanjelista Lukáš si uvedomuje, že Božie slovo je pravdivé,
že jednoducho Kristus, keď dáva nejaké prísľubenie, tak on je 100% rozhodnutý, že ho aj splní. A druhá vec, ktorá ma na tom veľmi takto oslovuje, je to, že ono sa deje už teraz. A že Židia neboli ochotní čakať, alebo neboli ochotní uveriť tomu, že sa to deje už tento deň. Prečo? Pretože sa neplnili ich predstavy. Keby sme si tento úryvok zo 4. kapitoly Lukášovho evanjelia dočítali do konca, tak by sme zistili, že Židia sa rozhodli Ježiša ukameňovať, vyhodiť ho von zo svojho mesta. Neboli ochotní počúvať o tom, že práve takýmto spôsobom sa plní toto Božie slovo, lebo nebolo to podľa ich predstav. Podľa ich predstav to bolo vtedy, kedy by prišiel niekto mocný, kto by vyhnal napríklad Rimanov, kto by spravil poriadok, kto by nastolil nejaký priateľný politický režim podľa ich predstav, ktorý by možno pozabíjal všetkých ľudí, ktorí sú nepohodlní, ktorí majú iný názor, jednoducho by bojoval s každým, kto sa protiví ich predstave o svete. A Kristus taký nebol. Kristus prichádza a hovorí o tom, že už dnes môžeš byť slobodným človekom. Už dnes môžeš sa započúvať do radosnej zvesti, aj napriek tomu, že prežívaš možno nejaké trápenie, nejaký smútok, možno s tým, že nie si ideálne spokojný so svojím životom. Možno aj napriek tomu, že vnímaš tie svoje slabosti k tomu, ako sa ti v živote nedarí. Alebo aj napriek tomu, že vidíš okolo seba ľudí, ktorí majú ďaleko od dokonalosti, ktorí sú takou prekážkou v tvojom živote. Aj napriek tomu, že tí politici, ktorí nad nami vládnu, nie sú podľa našich predstav a ďaleko utekajú od nejakého ideálneho človeka. Aj napriek všetkému dnes sa začína plniť Pánov prísľub o tom, že môžeš byť človekom slobodným. Môžeš byť človekom, ktorý sa raduje z toho, že sa Boh k nemu prihovára. Môžeš byť radosný z toho, že ťa Pán zasvetil do toho kresťanského povolania. Z toho všetkého môžeme byť radosní a cítiť sa skutočne slobodní. Teofil, tá osoba, ktorej Lukáš adresuje túto radosnú zvesť, to evanjelium, Lukáš o ňom píše, že viem, že si zasvetený do učenia, že ťa do toho zasvetili. To je tiež pre mňa osobne veľmi silné slovo, keď je niekto zasvetený. To znamená, že už to pred ním nie je tajomstvo. To znamená, že už nie som vylúčený z nejakého kruhu. Predstavte si to, že niekto má nejaké tajomstvo a stretnú sa dve alebo tri osoby a niekde vonku na ulici si šuškajú niečo. A odrazu prídeš ty a oni zmenia tému, pretože ťa považujú za niekoho, kto je mimo ich kruhu, mimo ich priazne. Nezaslúži si počuť toto Božie slovo. Ale keď je niekto zasvetený, to znamená, že on toto tajomstvo pozná. Že vždycky, keď príde medzi svojich, tak oni mu o všetkom povedia. A takýto je kresťan. Ten, ktorý bol vo sviatosti krstu prijatý na tú cestu toho kresťanského života, nasledovania Ježiša Krista, je ten, ktorý je zasvetený. To znamená, nič pred ním nie je tajné, nič pred ním nie je ukryté. Už nie sme outsideri, ktorí sú vyhodení von, pred ktorými ľudia menia tému, kedy prichádzajú. Ježiš Kristus nás presne takto vníma, ako tých, ktorí sú zasvetení, tých, ktorí sú prijatí do toho spoločenstva. Je to úžasná vec. Ale keď sa ešte vrátime na chvíľočku k apoštolovi Pavlovi, ktorý vo svojom liste Korinťanom píše o tom, ako to vyzerá v cirkvi, že jednoducho, ako to tam funguje, že všetci sú ako keby údy toho istého tela, ktorého hlavou je Kristus, tak hovorí jasne, že sú všelijaké údy. Nie sú všetky rovnaké. Nie je celé jedno telo iba jedným údom. Sú tam dokonca, ako to apoštol Pavol píše, údy, ktoré sú šľachetnejšie a tie, ktoré sú menej šľachetné. Ale všetci patria do toho tajomného tela. A bolo by takou chybnou predstavou, keby sme si povedali, že je lepšie niektoré údy poodrezávať z toho nášho tela a zahodiť ich preč, pretože sú napríklad menej šľachetné. Bolo by to veľkou chybou. Takto to nefunguje. A tak aj my, nech sme už akýkoľvek, máme akýkoľvek chyby, všetci patríme do toho okruhu tých zasvetených, tých, pred ktorými Ježiš Kristus nezatvára svoju milujúcu náruč, ktorým neukazuje, ty choď von, ktorých nevyháňa, pred ktorými nezachováva nejaké tajomstva, nešuška si niečo poza ich chrbtom. Všetko nám hovorí otvorene. A bolo by veľkou chybou, keby sme my ako kresťania si povedali, a bez toho človeka by mi bolo lepšie. Tento človek, keby som ho už viac nestretol, už by som bol ideálnym kresťanom.
alebo keby tento človek nepatril do cirkvi, keby bol vylúčený, tak vtedy by už všetko bolo v poriadku a mne by už nič nebranilo k tomu, aby som vnímal Boha a žil Božie kráľovstvo. Je to chyba, takto to nefunguje. Každý, aj ten, ktorý je šlachetný, aj ten, ktorý je menej šlachetný, je jednoducho súčasťou toho nášho spoločenstva. A my ho máme prijímať a milovať. A úžasná vec, ktorú si apoštol Pavol uvedomil, je to, že šlachetné údy nepotrebujú našu nejakú obzvlášť starostlivosť. Nemusíme ich nejako zakrývať, nemusíme ich nejako odievať v nejaký odev, v nádherné šaty. Nie, oni sú šlachetné a netreba s nimi nič robiť. Ale sú také údy, ktoré sú menej šlachetné. O tie sa treba každodenne starať. Treba ich zakryť, treba im pripraviť odev, treba ich jednoducho ošatiť, treba sa o nich starať. A toto je tiež taká výzva pre mňa osobne, že práve takýchto ľudí, ktorí sú možno v tom tajomnom tele tej cirkvi, toho spoločenstva, že ktorí sú menej šlachetné, aby som sa o nich postaral, aby som zakryl ich hriechy, aby som zakryl ich slabosti. Možno nemusím ich odhaľovať a všetkým vytrubovať okolo, aký sú. Možno je dôležité, aby som aj svoje srdce upokojoval, aby ma nevyrušovala táto ich slabosť. Práve naopak, nech sa v mojom srdci rodí milosrdenstvo, nech ich dokážem preukazovať. Takáto je vlastne cirkev, do ktorej my všetci patríme. Nielen, že sme jej súčasťou, my ju tvoríme, my sme neodmysliteľnou časťou tohto Kristovho tajomného tela. Nikto pred nami už nechce nič zakrývať. Nikto nám nechce pred nami schovávať nejaké tajomstva. Kristus nám všetko jasne hovorí. A tak aj my možno berme to Božie slovo ako tú radostnú zvesť, že Pán Boh nám chce veľa toho o nás samých povedať, o našich bratoch a sestrách. Chce nám ukázať, ako sa máme rozhodovať, ako máme hovoriť. Jednoducho úžasná vec. Kristus nás prijal do kruhu tých svojich zasvetených, tých, ktorých miluje, tých, za ktorých prináša obetu svojho života. A tak možno aj my nechajme sa práve povzbudiť a berme túto knihu kníh, to Božie slovo večného života, každodenne do svojich rúk a nechajme sa prekvapiť tým, čo nám chce Pán Boh povedať, akú cestou nás chce previesť. Amen.